lopta, ktorú Chovan dokázal vyboxovať. Opäť tam ale bol slušne zablokovaný hráčmi v bielom. Teraz ďalšia centrovaná lopta, ktorá zapadla do siete. Pošlený múr, Košťalová strela, krásny gól! Tak nádherne to teraz zakrútil za chrbát Davida Šípoša Martin Košťal. Pre Alexa Ivana, tento bude skúšať rýchlosne, ale Errol Zeynulahu je dostatočne rýchly. Napriek tomu ho Ivan dokázal zamotať. Ivan tým pádom preniká ešte ďalej a dostáva sa do príležitosti, ktorú premieňa. Toto ale je šanca. Michalov je nádherný gol. Poza 16-ky zapresadzuje Oshima. Ale Henty chystá si to na strelu a nádherný gól. 74. minúte sa oň postaral Ezechiel Izokan Henty.